pravi sapori al vikingike. I prvi napad u nas vikingike, za živa dobro društva velike. Viking Vike. Bobulová vojna. Hurá! Aký príjemný školský výlet, pani učiteľka. Čo to je? Ešte nehovor, hop, Halvar. Keď som bol kedysi dávno váš žiak, tak som sa vás dosť bál. To znamená, že teraz sa ma už nebojíš? No, nie. Nepovedal by som. Už sme skoro tam, kapitán. Zhoďte kotvu! Rozumiem, kapitán. Au. Ups. Oh, nie! Držte sa! Nikomu sa nič nestalo? Všetci sme v poriadku! To bolo super! Vítajte na skalnatom ostrove. To tvrdé vylodenie ma mrzí. Teraz nás čaká veľká bobuľová súťaž. Pravidlá sú... Deti? Ja! Soren. Každý tým musí naplniť vedro ovocím. A potom preteky k vlajke. Nie, Halvar. Tak nie, pardon. Prvý tým, ktorý sa vráti na loď s vlajkou a plným vedierkom, vyhráva. Ale veľmi opatrne, lebo ten, kto si od ovocia zašpiní oblečenie, bude diskvalifikovaný a vráti sa ihneď na loď. Je to jasné? Áno, pani učiteľka. Výborne. Vike a Gilby, poďte sem. Dnes budete kapitánmi vy. Vyberte si tým. Gilby, vyber si mňa! Ari. Jubi! A Gretel, tak poď, si v mojom týme. Súťaž sa začína. Ešte zadrž. Mňa si vybral kto? Každý tým musí mať dozor dospelého. Myslím, že si na rade, Gilby. Tento ostrov poznám tak ako svoju loď. Ak si nevyberieš učiteľku, vráti nám to na známkach. Pani učiteľka. Ocko, takže ty ideš so mnou. Poďme na to. Hurá! Hurá! Tam na čistinke by mali byť kríky s bobuľami. Podľa mňa ich bude viac tam, na druhej strane. Halvar, kapitán je Vike, nie ty. Ocko, dohliadni, aby všetky bobule skončili vo vedierku. Rozumiem, kapitán. Vidíte, koľko je tu ovocia? Vedierko je takmer plné. O chvíľu môžeme ísť po vlajku. Hurá! Hurá, jubi! Ak chceme vyhrať, mali by sme asi nájsť iné miesto, Gilby. Oni už majú takmer plné vedro. Rozdelíme sa. Pani učiteľka, vy prehľadajte tam tie kríky. Ari, ty choď tamto a ty hľadaj tu. V skutku skvelý nápad, Gilby. Blahoželám ti. Možno ešte pár, pre istotu. Nie! To je ale smola, Gretel. Si diskvalifikovaná. To nie je fér. Čo sa tu deje? Aj ty si mimo hru, tak odchod na loď. Kryjte sa! Musíme sa vrátiť na loď.
Dúfam, že pani učiteľka nebude prísna. Neboj sa, nájdeme spôsob, ako to Gilbymu vrátiť. Podvodníci nesmú vyhrať. Ocko, Gilby porušil pravidlá. Klame a podvádza. Nepovieme to pani učiteľke? Počúvajte, deti. Toto vás pripraví na život vikinga. Neviete, akú prekážku budete musieť prekonať. Dôležité je byť pripravený. Rozdeľte sa. O nie! Ocko, zabudol si na vedro. Čože? Lebo som vám hľadal praky. Idem poň. Do útoku! Zásah! Vezmi im to vedro! Hej! Podvodník! Hurá! Máme to! Tak toto som vážne nečakala, Gilby. Musia tu predsa niekde byť. Tak tu ste. Rýchlo, po vlajku. Áno! Nechajte to na mňa. Podvodníci, vráťte nám naše vedro. Ani nápad. Halvár! To on začal, pani učiteľka. Pani učiteľka, vy ste špinavá, takže sa musíte vrátiť na loď. No, toto v pravidlách nie je. Choďte späť na loď! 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 Mámo, rýchlo preč! Musíme vlajku získať skôr než oni! Áno! Nikde nikto. Kde je Gilby? Netuším, ale risknem to. O, dávaj pozor! Vyskúšajme to z tej druhej strany. Vedro. Skvelá práca, Ari. Víťazstvo máme v suchu. Stačí už len získať vlajku. Súťaž sa končí až s vlajkou v bezpečí lode. Ha! Pre nás žiadny problém. Utekaj ako o život, Karl. Za ním. Ešte stále máme šancu. Juhu! Kam sa vyparil? Pomoc! Si v poriadku? Neviem výjsť von! Toto je úloha pre dospelého. Áno, zavolajte pani učiteľku. Ocko, si celý? Nič nám nie je, ale dostaň nás von, synak. Idem po pomoc. Čo sa deje, Vike? Niekto sa zranil? Nie, len máme menší problém. Potrebujem vašu pomoc. Ó, tak poďte, deti. Ak je niekto v núdzi, tak mu musíme pomôcť. Hurá! A na mňa ste zabudli?
Drž sa pevne, ocko. Keď napočítam do troch, zoskočíte. Jeden, dva, tri, teraz! Hurá! Ďakujem za pomoc, Vike. Vlajku si zaslúžiš ty. Nie tak rýchlo. O chvíľku ťa zašpiním a budeš diskvalifikovaný. Výborne! Ako to len vysvetlím tvojej matke? Povieme jej pravdu, že si ma zachránil. Môžete byť na seba hrdí, lebo vy všetci ste boli skvelí. Vítajte v dobrodružnom svete dobrej jablčkovej čarodejnice. Kto si? Petronela Jablčková, 100% jablčková bosorka. A objavte tajomstvá jej magickej záhrady. Nový seriál podľa úspešnej knižky Petronela Jablčková, každý deň na Jojkovi. Zábava sa začína, teš sa. Keď treba uhasiť oheň alebo niekoho zachrániť, prichádza šikovný požiarník so svojím tímom. Seriál pre všetky deti, Požiarník sem, každý deň na Jojkovi. Šupnite sa do postielky, zatvorte očká a počúvajte tie najkrajšie príbehy z rozprávky do rozprávky. Každý deň na Jojkovi. Poznaj život skutočného kovboja a uži si zábavu na divokom západe. Čo keby som vás pozval ku mne na pohár kaktusového džúsu? Rozhodne! Kid Lucky a jeho priatelia zažijú vždy poriadne dobrodružstvo. To je smola. Jedna z tých kráv asi nechce, aby sme našli ten poklad. Kid Lucky. Každý deň na Jojkovi. Odvážna Šeherezáda odchádza na ďalekú cestu. A spolu s ňou spoznáš orientálne krajiny plné tajomných bytostí. Hovoriaca lampa? Nie som lampa, som džín. Hovoriaci džín? Nový rozprávkový seriál o priateľstve a odvahe. Šeherezáda, nevypovedané príbehy. Každý deň na Jojko.